kámoška a zkoušel na tebe něco a já. Ne. Sú do svalového zdvíhania. Já jsem si před Španělskem chtěla koupit vapík. Nie sú potrebné pre každého človeka. Je další otázka. Trošku mám problém s nastavením jakoby těch zad. Týka fajčenia, tak ma to láka, keby sa vali nejak všeobecne špeciálne aktivovať netreba. Už Jak to máš s návykovými látky? Já vás tady všechny moc zdravím a vítám vás u dnešního nového YouTube videa. Dnešní video tentokrát nebude vlog, ale bude to leg day a dneska si dáme trénink podle Vicky a u toho i odpovíme na pár otázek, ať už jakoby ohledně fitness, nějaký jako zaměřený, nějaký třeba jako tipy, rady, tak i otázky, co jste nám kladli na Instagramu. Pojeme trénink silový na zadok, chceli sme aj trošku vonku cvičiť, ale to sa nám nepodarilo, keďže máme trošku škaredé počasie, takže si dáme vnuka vo fitku 4 cviky na zadok. A ještě, pokud třeba neznáte Vicky, tak bych představila Vicky, co dělá, čemu se věnuje. V krátkosti asi som proste osobná a fitness trénerka tu v Prahe, takže keď niekto potreboval tréningy, tak som tu. Tady Instagram. No a okrem toho sa venujem aj online coachingu, tam mám stále moje klientky a teda tým pádom nejaké výživové poradenstvo a podobne, ale nič akože odborné, čo sa týka zdravia až tak, na nejakej vysokej úrovni výživa. No a čo robím? Robím sociálne siete, Instagram, YouTube a TikTok. Tvorba videí a čas s Kájou v sobotu. Nie. Tak začneme dynamickým stretchingem. Já třeba konkrétně jako se fakt rozehřívám vlastně před každým tréninkem, není to, že bych to jako nějakým způsobem flákala, protože je důležitý nějak se trošku rozhýbat, když třeba celý den sedíte v práci, tak pak jako rovnou nevlídnout na trénink. A máš nějaký třeba vyložený jakoby tip na dynamický stretching nohama? Záleží asi od situácie. Keď je napríklad cez zimu, alebo keď je klientovi chladnejšie zima a podobne, alebo sa cíti fakt stuhnutý, tak vždy odporúčam aspoň na tie 3 minútky na ten pás trošku sa tak rozkráčať, aby si nešla z pohybu gauča do drepov proste, ako si povedala. A potom ten dynamický stretching je velmi důležitý. Je důležité nerobiť statický stretching před tréninkem, ale dynamický. Možná bychom mohli vysvětlit třeba ten, kdo jako neví rozdíl mezi dynamickým a statickým, tak vlastně dynamický, jak to jakoby jednoduše vysvětlit, dynamika, že jo, prostě aby to mělo nějakou dynamiku, třeba nějak rozhýbat. Danej, nie sme viac ako to je 3-4 sekundy. Jo. A není to vlastně jakoby to, co je po tréninku, kde vlastně jakoby držíte, ale jakoby v té pozici. Tak. Takže nedržíme, ale meníme tie pozície. Tým pádom sa rozohrejeme, rozcvičíme, klby pootvárame a tak nejak všeobecne pripravíme svoje telo na ten daný tréning. Ono svaly nejak všeobecne špeciálne aktivovať netreba. Určite sú dôležité warm-up série vždy pred tým daným cvikom, ktorý budeme vykonávať, nie hneď ísť pracovnú sériu so 100 kg na Rumuny a podobne. Ale netreba zase robiť nejaké 30-minútové gumičkové cvičenia. Ale určitě treba pootvárať kloby a tak, takže tak asi v zkrátke. Já třeba často vídám a nepřijde mi to jako blbost, vlastně jak mají ty gumičky, takže se třeba jako aktivují ten zadek, ano, což je jakoby super fajn, ale zase třeba nie, aby si spravil 5-6 cvikov. No jasně. To už je potom fakt dosť na úkor tých hlavných cvikov, ktoré môžeme v tréningu. Ale určite napríklad pred hip thrustami dať si 20 hip thrustov s vlastnou váhou, po prípade s gumičkou, nejaké kickbacky a tak. Alebo ja si osobne dávam kickbacky aj s vlastnou váhou, že tým, že iba hlavou sa zostredí na ten sval, ktorý pracuje a tak nejak ako keby sa dostanem do toho režimu, že je cvičenia a som tam a idem cvičiť. Teď tady máme mokro, nechceme si sedat, ale co je jakoby třeba taky super, že vlastně když si sednete, tak jakoby rozhýbat jako ty kyčle. Ano. Prvý cvik, ktorý pôjdeme dneska, budú hip thrusty. Primárne teda pôjdeme hip thrusty s osou. Primárne pôjde hip thrusty s osou Kája a ja pôjdem hip thrusty na stroji, len aby sme vám trošku ukázali, aký je medzi tým rozdiel, možno čo je výhoda tam, čo je výhoda tam. A kvôli tomu, že ja mám zdravotné problémy, čo sa týka krížov a trošku mám rešpekt pred hip thrusty momentálne s osou, takže iba malinká prestávka u mňa u nich. A čo sa týka taký rozdiel, môžem rovno povedať, nie? Jo, určitě. Já jenom jakože, já třeba osobně hip thrusty jako s osou vlastně vůbec nejezdím. Já jezdím na multipressu, no a to je vlastně všechno. Na multipressu, protože já jako vůbec na hip thrust nezvedám jako nějaký těžký váhy, vůbec ne.
Jasné, čo sa týka hip thrustu, tak určite sú rôzne možnosti, ako ich môžeme robiť. Či už sú to proste s osou, sú to rôzne stroje potom na hip thrusty, alebo ako si hovorí, multipress. A samozrejme záleží, aký mne to nedá moc robiť, lebo vôbec nedá ísť dole. No, vy v Next Move máte úplně jako ne špatný, no jako na hip thrusty na hip thrusty multipress prostě není dobrý tunak. Takže, ale inak ich robievala som tiež na multipresse. Protože oni jsou takový smooth jakoby u nás. A ďalšia vec, a nedá sa dať, ako keby úplne dole nedá sa ísť proste na tom multipresse, takže vlastne ten rozsah pohybu tam bol proste malinký. Takže, ale inak multipress je tiež super, no stroj je super a proste taká výhoda je, stroj je trošku stabilnější, možno technicky jednoduchší pre začiatočníkov. Ten cvik ti to tam vlastně jakoby vede, veď? Áno. A ďalšia vec je to viac zamerané na zadok, tým pádom aj o mnoho menšiu váhu zdvihneme proste na hyptrastok na stroj, ako na hyptrastok s osou. Sice a polovicu, tým, že tam menej zapájame predné stehná a hamstringy. A zase s tou osou určite to je podľa mňa určite super striedať. Keď niekto sa nevie rozhodnúť, tak to môže striedať. Keď je proste plný gym, tak si dáš stroj. Keď máš priestor, chceš kvalitné hip thrusty s väčšou váhou, tak si dáš os. A určite na tom už nikto nepokazí. Tuto vec na drepok nepoužívame, na hip thrustok musí byť. Přesně tak. Takže vlastne pôjdeme prvú warm-up sériu a potom pôjdeme dve pracovné. S tým, že warm-up určite je dôležité najprv si nadstaviť poriadne box, tak aby sa nám, či už to je box alebo lavička, aby sa nám nehýbal dozadu. Takisto by to nebolo zbytočne vysoké, ale zase ani nie úplne nízke. Potom si ukladáme os, kotúče a nohy. Nožičky si môžeš uložiť. Třeba jakoby osobně ne, že nevím, ale furt jako trošku mám problém s nastavením jakoby těch zad. Nevím, kde jako je to správně vlastně mít. Jak mám lopatky. Vo všeobecnosti je trošku lepšie, radšej nižšie ako vyššie. Jo. Takže radšej pod lopatkami ako cez lopatky. Jo. Že radšej sa vyšupni trošku vyššie. Takže radšej níž, než aby to bylo třeba takhle. Práve že radšej vyššie. Práve že radšej výš, áno, než aby to bylo. Áno, lebo tam sa potom zbytočne môžeš priamovať bedrák. Jo, OK. Krížok u nás po slovensku. A dôležité je, aby boli nohy v pravom uhle v tej hornej pozícii a tlačíme prevažne do päty, špičky sú trošku uvoľnené. A dôležité je v tej dolnej pozícii, aby si naozaj pán snažil sa podsadiť pod seba a nešla zbytočne iba vysoko hore. Tak. A dole ideme s celým trubom, teda v tej bedrovej oblasti, v tej spodnej chrbtici sa neprehňame. Proste tam také, tie hip thrusty sú také, že sú tam proste malé detaily, ktoré keď sú proste správne spravené, tak jedna vec nebudeš si zbytočne tie bedra zaťažovať a druhá vec je to efektívnejšie pre ten zadok, že napríklad hlava dopredu, pevnejší stred tela. Často proste ľudia majú úplne uvoľnený stred tela v tej hornej pozícii, že úplne uvoľnený, bez zapojenia. Takže prostě hlavní je mít to spevněný a hlavně jako tu pánev podsadit a nějak se tam jako, aby se právě ty bedra, veď, nezatěžovaly. Aby si nešla bedrami hore dole, kolísavý pohyb, ale aby si šla dole celým tělom a hore ten zadok pěkně podsadit. A ještě hlavu. Hlava pěkně dopredu. Jo, protože někdo má vlastně tendenci dělat s tou hlavou ji jakoby zaklánět, nebo? Zakláňať, že ako keby a sú aj že tréneri, ktorí to učia tak, tréneri, ktorí to učia tak, že ako keby kvôli chrbtici, aby si ju mala stále vystretú, ale vlastne ty tam nemáš žiadnu váhu na tej chrbtici krčnej hornej pozícii, práve že tá brada je mala byť vlastne trošku zaťažená ku hrudníku, aby si mala pevnejší stred tela. Aj ti efektívnejšie budú pracovať sedacie svaly a tak. Co se týče jakoby tady těch strojů na hip thrusty, tak třeba konkrétně Next Move má fajn, si myslím, tenhle ten stroj na hip thrust, ale třeba konkrétně v jednom našem jihlavském fitku máme úplně na prd stroj, ale v tom dalším máme zase fajn, že tam máme vlastně jakoby na to zapínání, jak když je jakoby v autě, nebo jak bych to řekla. Toho stroje, jak by si třeba řekla, jak je nejlíp mít ty nohy, protože samozřejmě každý máme jinou vejšku, takže ty jsi jako menší než já, takže jak si je tady jako správně nastavit? No, tak určitě, když je někdo, že fakt, že malinký, že nevie sa narovnať do toho pohybu, tak ľudia si môže dať kotúče pod tie nohy. Aha. Že vlastne budeš akoby vyššie, ale zase to isté platí ako pri tých hip thrustoch s osou, že chceš mať tie nohy v pravom úhle, keď si hore. Aby si zbytočne nezaťažovala moc ani hamstringy, ani predné stehna, ale snažil si ten zadok, takže tak aj si bola v pravom úhle. Preto, keď mám nohy tu, tak už nie som proste v pravom úhle, už mám strašne ďaleko tie nohy. Takže pravý úhol. Jo. Kolik mít ideálně v tréninku jako opakování, sérií, co je vlastně jako to nejideálnější jako zvolit? No tak
určite nechcem, aby si každý myslel, že čím viacej niečoho, tým je to lepšie. Často si tu ľudia myslia, že čím sú dlhšie vo fitku, čím viac do týždňa trénujú, čím viac opakovaní, čím viac sérií, cyklov a podobne, tým lepšie. Ale určite tak nie, určite je dôležitejšia tá kvalita. Proste, vždy je dôležitejšia kvalita ako kvantita v tom tréninku. Promiň, že tě ještě přerušu. To vlastně, jak jsi řekla, tak to je jakoby... Každý si myslí, že když jako prostě není ve fitku hodinu a půl, totálně z něj neteče, takže to nebyl kvalitní trénink. Já třeba si osobně myslím, že i kdyby to měla být půl hodina denně, tak je to fajn, že prostě člověk pro sebe něco dělá. Určitě. Takže i hodinka, že jo, může být vždy kvalitní lepšie trénink. niečo ako vôbec nič. Přesně tak. A vo všeobecnosti, aj keď chceme proste nejaké vizuálne výsledky, niekde sa posúvať, tak 4, 5, 6 tréningov, či cvikov v tréningu je úplne proste maximum. 4 až 6. 4 až 6. Úplne, čo nám stačí a netreba to nejak preháňať nejakými 10 cvikmi. A takisto aj s tými sériami to platí, že radšej 2 série do svalového zdvíhania ako 4 len tak random, 4x12 a podobné veci. Jo, takže prostě by si spíš doporučila, aby lidi jezdili třeba 2 pracovní série. A ešte, prepáčte, preruším. Ešte by sme vedeli, že čo je pracovná séria, tak pracovná séria je séria, ktorá by mala byť ako, nie samozrejme pri drepoch a takto cviky, ale pri väčšine cvikoch veľmi blízko do svalového zdvíhania s vyššou váhou. Čo znamená, že proste naozaj je to kvalitná séria, je to vyššia váha, je to naša pracovná váha, nie je to váha 50%, s čím pracujeme bežne, to sa neráta do pracovnej série a tak, aby to bolo veľmi blízko svalového zdvíhania. Takže ta pracovní série, dejme tomu, že je třeba 80 až 100% tvý jakoby váhy, co jako fakt ako bežne, tak proste tak, aby keď si učíme 8 až 10 opakovaní, tak aby to tých 8 až 10 bolo, ale zase, aby to bylo technicky správně, to je velmi důležité zase těž. Jo. Takže prostě ideální mít 4 až 6 cviků, 2, 3 pracovní série a 8 až 12 opakování. No maximálně, ale samozřejmě dá se robiť progres, keď budeme mať 5 až 8 opakovaní takisto. Už na těch 12 už to je také, nie že zbytočné, vlastně už zase ale... to je otázka, jakoby, čeho chceš docílit. Jestli chceš jakoby mít nárůst svalu, anebo... Protože jakoby, když někdo jede 20 opakování, 15, tak jakoby mě by zajímalo, k čemu jakoby to reálně jezdí. Tak samozřejmě ono by mal dosiahnuť tú hypertrofiu, ten narast svalovej hmoty pri hociakých sériách, či sú s ľahkou alebo veľkou váhou, či je veľa alebo málo opakovaní, keď sú do svalového zdvíhania. To je veľmi dôležité, že to mechanické napätie tam nastáva pri tom cvičení, ale je to strašne veľké vyčerpanie tej centrálnej nervovej sústavy a celého tela a tá regenerácia je potom náročná, keď chodíme také veľké objemy práce. Takže je to kvůli tomu potom zbytočné. Okay. Tak jo, takže teď se přesuneme na hip thrusty, pojedeme teda 2 pracovní série, Vicky si to bude na stroji a já s osou. Takže na druhý cvik ideme na teda rumunské deadlifty. Kaja pôjde normálne, ty budeš normálne. Jakoby s osou volnou? Normálne s voľnou osou, rumunské mŕtve ťahy a ja pôjdem rumunské mŕtve ťahy, ale distance. Že vlastne poviem to unilaterálne, pôjdem jednu nožku, druhú nožku. Tým, že tie hypertrofy som nemala až také náročné, ako napríklad ty, tak ja si to dám unilaterálne a som vám ukážem, aké sú proste variácie tých rumunských mŕtvych ťahov, či už sú to samozrejme aj s jednoručkami sa dá. Jo. Dajú sa robiť rôzne. Na multipresu. Na multiprese. A jaký jakoby, vidíš v tom rozdíl, že když jdeš jakoby ty jdeš jakoby single leg, že jo? Vlastne distance, takže mám tu nožku tunak vzadu. Jo, a v čem je to jakoby, rozdíl, je v tom nějaká výhoda, nebo? Výhoda je v tom určite je to náročnejšie po väčšine, tým, že to unilaterálny cvik máš o to viacej práce. No a výhoda môže byť taká vlastne to, že keďže ideme unilaterálne, tak jedna vec pracujeme na svojich disbalanciách, keď máme náhodou jednu nohu, jednu stranu zadku silnejšiu ako druhú a potom to, že sa vieme viac sústrediť zamerovať na ten sval, ktorý chceme pracovať. Napríklad môžeme zvoliť distance rumuny, keď už proste robíme normálne rumuny,
prídeme na nejakú váhu, povedzme 70 kg a dlhodobo nevieme robiť progres, to nevieme zdvíhať vyššiu a vyššiu stále váhu na tých tréningoch, tak môžeme to zmeniť za Beastance Rumuny. Je to tá istá dráha pohybu, ten istý cvik, iba trošku iná variácia a v tom napríklad vieme sa posunúť z 30 kg napríklad na 60 postupom času a vieme zase robiť progres. Okay. Takže třeba bys to doporučila tomu, kdo stojí na nějaký váze, když jedeš prostě Rumuny a stojíš nevím, třeba na 70 kg, tak a to nevieš třeba... sa proste pohnúť, samozrejme nie je to nič zlé, máme každý nejaké naturálne maximum. A postupom času to možno pôjde niekedy hore, ale keď už cvičíme nejakú dobu, tak to už nejde z týždňa na týždeň a chceme v tom robiť progres, takže určite spraviť takúto zmenu, keďže bude to rovnaký cvik, ale vieme robiť progres. OK. Tohle pojedeme jednu warm-up sérii a pak pojedeme asi 2 pracovní. Konkrétně u rumunských mrtvých tahů, tak vlastně se snažím, jako taky samozřejmě záleží na tom, jestli to chcete zacílit na hamstringy anebo spíš na zadek. Když se rumunský mrtvý tah cílí na zadek, tak vlastně je grif v tom, že vlastně si lehce pokrčíte kolena. Protože když byste to šli s lehce nataženýma, tak to cílíte na hamstringy. Jo, takže vlastně když jdeme pomalinku dolů, kontrolovaně, hlava souměrně s páteří, dosah pohybu je někde pod koleny. Nemusíme jít zase zbytečně až úplně dolů, ale zase ne úplně jako nahoře. A snažíme se vlastně jako ten zadek táhnout dozadu, jak kdyby nás někdo za něj táhl. Teď jsem si všimla, že Vicky šla jednu nohu, dala si chvilku pauzu, šla na druhou. Dala si větší přestávku a my, když jsme spolu jeli trénink i vlastně ten první a jeli jsme výpady na multipressu, tak taky. Nejdřív jsem šla já pravou a pak vlastně šla Vicky pravou, mezi tím já jsem si odpočila a šla jsem já tu levou. Tohle to je mega super tip, že vlastně určite veľmi dôležité, no pri tých unilaterálnych cykloch, tým, že vyčerpáme svoje telo, nervovú sústavu, ideme jednu nohu, tak nikdy nie sme schopní, keď 8 opakovaní do svalového zdvíhania. Veľmi dôležité je to, že keď ideme do svalového zdvíhania, lebo keď nejdeme, tak sa to dá zvládnuť, ale keď ideme a mali by sme ísť, tak pak už není tá síla na tú tak druhú nespravíme 8 opakovaní do svalového zdvíhania na jednu nohu a potom ani 2 opakovania by som nespravila na druhú. Takže musí tam byť prestávka, preto nie je až tak dlhá ako medzi sériami, ale minútka, 2 určitě. Jo. Další otázka. Počkej. Jakože káva už mi nic nedělá. No, ako ja si nedám kávu kvôli nejakej energii, ale... Kvůli chuti. A kvôli chuti a kvôli zážitku. Čas rozpadu je 6 hodin, ne? Kofeínu. Ano. Je to strašne dlho v tele. Je to strašne dlho v tele. A možno to spraví niečo, ale ako ja osobne to už necítim. Ako ja nepiem nejak veľa kávy, ja som schopná byť 3 dní bez kávy, ja som schopná vypiť 6 káv za deň. Áno, áno. Proste fakt to mám zážitok, chuť ku práci, proste keď na notebooku, milujem to úplne. Úplně mi to úplně doplaví takovej dopamin, úplně cítím, že práce a pekná šaluška. Ja, že ideš seba točiť. To je Andrew, toho znáte ze Španělska. No, přijde mi, že jsme jako zpátky v čase podle počasí. To jo, no. Ona je nějaká unavená. Ona se nechce rozprávat s námi. Jak to máš s návykovými látky? Návykové látky a nikotin. Tak čo sa týka nikotínu, začneme tým, tak tam by som povedala si toľko k tomu, že nikdy som nefajčila, ani nebudem, ani nefajčím. Nie nikotín mimo, ani žiadne tie všetky aké také možné. Vapíky, no, tak to je ako to mňa úplne minulo. Nikdy som si ani jedno sama nekúpila. To je ale dobře, to je super. Maximálne som si možno od nejakej kamošky cucla, ale nikdy som si ani nič také nekúpila.
Nikdy ma to nelákalo a čo sa týka fajčenia, tak ma to láka, keby som moc opýta, čo už ako nejak nebývam. Alkohol vždy iba tak proste víno, pivo maximálne. Takže kedysi akože ma to lákalo dosť, taká kolektívna aktivita. No ale nikdy by som to nerobila, takže tam asi skončia pri tom. Čo sa týka alkoholu, tak takto keď som staršia už trošku. No. 19 let. Už mám 20 za chvíľu. No, takže proste ako obdobie ma prešlo, som mala také tiež obdobie, asi skoro každý. Ale takto za bežných okolností teraz jako maximálně něco miešané, pohár vína a jsem prostě spokojná. A když bys třeba šla na nějakou jakoby festiák nebo něco takového, tak tam by si prostě v pohodičce dala? Dala by som si, ale fakt muselo mi to chutí. Na šoty prostě mi to nechutí. Už iba z toho princípu, že mi to nechutí, by som to nerobila. Ale niečo miešané, prostě pivo prostě, tak jako dám si, hej. Jo. A asi na festival by som si jako takto schutí niečo dala, ale nie aby som bola opýta, alebo niečo podobné. Takže to je alkohol, žiadne ostatné návykové látky neužívam. Žádné drogy a žádné sypačky. Presne. A čo sme sa tam ešte bavili, kofeín sa tam môže rátať, ale na ňom nemám pocit, že som závislá, keďže viem byť týždeň bez kávy. Dokázala bys to, jen prostě ti to chutná. Áno, ale chutí mi to a milujem to takisto, ako si dať lievance. Já, co se týče jako nikotinu, tak já jsem závislá byla. Byla jsem závislá na takových právě těch jako kouřítkách, jako ne dlouho, asi dejme tomu půl roku. Já jsem vlastně začala, dejme tomu, jako nevím, jestli se tomu dá říkat jako kouření, ale prostě vapíkování, něco takového, tak vlastně jako ve stresových jako situacích a mi to hrozně jako pomáhalo uvolnit ten stres. Takže jako tím jsem si to tak jako trošku kompenzovala, no a vlastně, kdy to bylo v prosinci, to jsem vlastně i ve vlogu říkala, tak jsem jako přestávala. A teď jako už vím, že když bych si dala třeba na akci, tak si dám, ale už to druhý den nepotřebuju. V Španělsku si kupovala, ne? Nakonec ne? Ne, v té trafike. Ne, to bylo tu na Andělovi. Jo, na Andělu, ale vůbec jsem vlastně si to nekoupila, já jsem si to ani nekoupila. Ty jsi iba chtěla jíst. Já jsem si to chtěla koupit, ale vlastně jsem si to ani nekoupila, protože tam byla fronta a rozmyslela jsem si to, protože já jsem si před Španělskem chtěla koupit vapík, ale pak jsem říkala, já už jsem se konečně zbavila té závislosti. A nebylo to jednoduchý, upřímně řečeno. Tak jako proč bych zase začínala, že jo? Je, že zbytečně si když to nemáš kupené, tak si tě to prostě tak neláká, jako když si to koupíš. Jo. Ale jako když jsem závislá byla, nebo když jsem se odnaučovala, tak jako jsem furt na to myslela denně, jakože fakt jsem to extrémně potřebovala. A jsem ráda, že to tak už není, protože závislost je jako fakt hrozná. No. A co se týče alkoholu, tak já jako nepotřebuju to, nepiju. Jako takhle bych si třeba Aperol dala, ale když jdu třeba na nějakou akci a je tam alkohol a jakože vím, že se třeba můžu opít, tak se právě že opiju úplně, že nechci říct do sraček, ale vlastně jo. Že jako vlastně vypiju všechno to, co jsem nepila celý rok. Ako stanú sa také situácie určite. Jo, občas to uletí. Jo, přesně tak. Ale iba výnimočně. No a jinak jako na něčem závislá nejsem, to určitě ne. Se přesouváme na další cvik a to budou? Takže tretí cvik našeho tréninku budú step upy, zase pre teba prvý, pre mňa druhý unilaterálny cvik, ktorý vždy aspoň jeden musí byť proste v tréningu, či sú to výpady nejaké bulharské, na multiprese s jednoručkami výpady v chôdzi alebo step upy. A čo, pôjdeme zase 2 pracovné série, tu začneme hneď pracovnou sériou, samozrejme, ak sa niekto potrebuje dostať do pohybu, vyskúšať si to, tak samozrejme bez váhy. My to budeme robiť na lavičke, budeme vysuté, ale to je jedno. Ale jo, jakože jo, je to dobrý tip, protože vlastně jakoby se tam víc třeba zapřeš. Já třeba jakoby víc dopadám pak na tu patu, aby jsem víc procítila jakoby ten zadek. Dôležité je, že si dáme prestávku medzi jednou a medzi druhou nohou pri unilaterálnych cvikoch a 2 pracovné série, nejaký 8, 10 až 12 opakov maximálně. Jo. Já třeba od té doby, co jakoby aktivně sleduju Vicky, nebo prostě tak nějak jako mi povídá o těch trénincích, tak jako cítím, že jakoby mý tréninky, nechci říct, že dávají najednou smysl, ale jakože už hodně teď za tu dobu si mě toho naučila, že třeba, víš, jako stačí 5 cviků, 4 v tréninku, ty 2 pracovní série, že jsem se jakoby vždycky hnala úplně nesmyslně za něčím a míň je víc, než jako nějaká kvantita. Což na začátku, keď jsem začínala cvičit, jsem mala v tréninku taký drop set, super set, taký cvik, hen taký cvik, 5 sérií na hip thrusty. Šialené množstvo, ako zádok ma pálil, ale to, že sval nás pálí, neznamená, že to robíme efektívne, že ten sval bude rásť. Ale vieš, že teraz jedna séria, dobre zvládnem to a sústrediť na tú sériu dôležité a nie na to, čo všetko ťa ešte čaká a nechceš to robiť. Mě by zajímalo, jak ty to máš třeba osobně se suplementama. Třeba i jako doporučila bys nějaký suplementy, co užíváš, nějaký třeba kreatin, protein, glutamin, něco takového? No, všeobecne, čo sa týka suplementov, čo hovorím či už aj klientom, alebo takto prezentujem na sociálnych sieťach, je to, že sú stále suplementy, nie sú
potrebné pre každého človeka. Je to doplněk stravy. A niečo, čo ti doplňa tú stravu. Takže ty musíš mať kvalitne nastavené tréningy, kvalitne nastavenú stravu, regeneráciu, spánok, pitný režim. A potom můžeš řešit, či ti treba a aké ti treba. A prečo ti ich treba prostě. Je jako to psychický zdraví. Nejdřív si srovnat tyhle ty priority a pak řešit až nějakou suplementaci. Stále je treba niečo, čo ti môže dopomôcť. Nevyrieši to problém, keď má niekto zdravotné problémy, treba hľadať doktorov. Suplement to nevyrieši. A takisto to prostě nenahradí nič. Nenahradí to meso, nenahradí to bielkoviny, nenahradí to prostě nič. Co týka výživových doplnkov, tak začínam tým, že treba vedieť, či ti niečo v krvi chýba. Takže keď máš výsledky z krvi, chýba ti Dčko, chýba ti železo, vieš, čo treba suplementovať. To je úplne jasná vec. Na tým netreba polemizovať. No a potom proteín neberem ako výživový doplnok, ten prostě dáš do receptu, dáš do raňajok. Je to prostě jako jedlo, je to zdroj bílkovín. Protein můžete třeba, nevím, zařazovat, pokud někdo jí ovesný kaše, nebo do jogurtu, tvarohu, do koláčíku, jak říkala Vicky, do pečení. Celkově nemusíte, pokud vám třeba protein nechutná, nemusíte ho na sílu pít prostě s vodou. Ano. Keď tak s mliekom, ještě trošku lepší variace. Ano. Nebo s kefírem. Kreatín. Určite kreatín je jeden z tých výživových doplnkov, ktoré by som odporúčala, keď už niekto na nejakej úrovni cvičí, už není začiatočník, už proste pokročilý je a chce trošku dopomoci, tak určite kreatín. Jedna vec, zvýši nám trošku silu na tréningu, zvýši nám energiu a regeneráciu, ale tá sila je veľmi dôležitá, lebo tým, že nám zvýši tú silu na tréningoch, tým aj tá váha a ten progres na tých tréningov bude lepší. Týče třeba glutaminu, tak ja osobne glutamin som nikdy nesuplementovala. A to vlastně, co přesně to je? To jako podporuje taky regeneraci, ne? Nebo něco takového? Podporuje regeneráciu, ale nachádza sa po väčšine sa nachádza zložka aj proteínu a podobne, takže ako nie je to úplne vec, ktorú by som ako ja osobne suplementovala alebo doporučila len tak niekomu, kto to nejak nepotrebuje, alebo pred tréningom, tak sa mi to nachádza často. No a potom čo také základy si prostě omega-3, alebo tá často v našej ako v sfére stravy často chýba prostě. Či už tie ryby málo papáme a podobne, niekto to nedáva ryby vôbec, že ich nemá rád, tak určite omega-3 zaradiť. Potom Dčko, D3 vitamín cez zimu, hlavne keď to slnko je málo, nějaký multivitamín, nějaký komplex a železo. Magnézium. Hlavně u holek jako dost železo. Ano, to pozná, ale ja osobne suplementujem maku, čo sa týka vyrovnania hormonálnych nerovnováh, menštruačného cyklu a podobne. Upravilo mi to čas, nie že upravilo, dopomáha to k úprave menštruačného cyklu, hlavne pre ženy, ale ako čo sa týka hormónov, aj chlapom to vie pomôcť, takže maka. Těch výšlapů na lavičku vlastně bereme takhle lanko, vystoupáme na lavičku a jdeme pomalu kontrolovaně dolů a snažíme se dole co nejméně odrážet. Není to vlastně jako tohle, že jako se dole takhle odrazíme. Niekto má vyslovene, že pocitovo slabšiu jednu nohu ako druhú, že má fakt, že väčšie disbalancie, tak by som začínala vždy na tú slabšiu nohu, sériu. Že vždy tá slabšia bude prvá, potom prestávka a potom tá silnejšia noha. Je to len taková motivace. Áno. A ďalšia vec, až aj máš viacej energie, tá prvá noha vždy má trošku viacej energie, viacej síly ako tá druhá. A keď sú tie nohy vyrovnané, tak bude to striedať. Teraz mám úplne na percento, na gram presne aj pravú a ľavú nohu. Fakt jo. Tím, že si iba vadičko minulý týždeň. Okay. Aha, tak to je super. Ako ruky mám veľký rozdiel, práve prostě silnejšie, ale to je tašky, kabelky, jasný. Všetko robíš to pravdu, ale nohy mám rovnaké silné. Takže prostě radši jet tou první, která je slabší. Áno, tej disbalanci, čo má. Napríklad je pravda, samozrejme, keď robíš nejaký šport, prostě ja som tancovala, takže tým pádom odrazovo som mala ľavú, ale silnejšiu švihovú som mala pravú. Že šport ti dá prostě disbalancie nejaké, ale teraz v bežnom živote vlastne obidve nohy používam narovnako. Vďaka gymu som si ich vyrovnala, ale ruky nevyrovnáš. Víš, tá ľava je stále slabšia, máme viacej tuku, menej svalov. Dneska natáčíme celý den a pak ještě vlog k Vicky, takže to určitě koukněte na její kanál, tam vlastně bude od rána, kde jsme byli, na branči, oběd, blablabla. Co se týče jídla, tak bych dala takovou otázku, jelikož my si ani jedna nepočítáme jako kalorie, tak tam byla otázka, jak si teda hlídáme příjem bílkovin.
Takže jak na tohle odpovědět? Já třeba konkrétně, jak říkám, nepočítám si kalorie, ale je to takový jako selským rozumem, když to tak řeknu. Prostě dám si ten řecký jogurt, který obsahuje bílkoviny, jim maso, takže se snažím jako to hledat v těch potravinách. Jasně, nevím jako přesně, kolik mám těch bílkovin, ale jako tak bajvočko, prostě takhle, no já to mám teda osobně. Ja si myslím určite, že samozrejme, kto má nejaké problémy s príjmom potravy a podobne, tak určite nie, ale ja si myslím, že veľmi dobre si prejsť nejakým obdobím, keď si človek počíta kalórie. Ja osobne som si počítala 2 roky v kuse, nie nejak prísne proste, ja som naberala, takže čím viac som teoreticky, čím viac som zjedla, tým to bolo pre mňa lepšie. Takže ako, ale aby som vedela, čo jem, koľko jem, čo má koľko, a hlavne by som sa naučila, čo to jedlo obsahuje. Jo, jasný, no. A aby som vedela, čo mám na tanieri, keď to mám na tanieri. Takže vlastne to som začala robiť, keď som začínala cvičiť a tým pádom potom už nejak tak som vedela, že čo jem, koľko to má kalórií a vždy som mala nadbytok bielkovín v strave, čo tiež nie je úplne ideálna vec. Takže vždy som sa to snažila skresávať a tým pádom teraz jem tvaroh, ako si hovorila, nejaký markek, dám si proste proteín, mäso, vajíčka. A proste tie bielkoviny sa nazbierajú ani neviem ako za ten deň. Ako nehovorím, že je vždy dostatok, ale ako po väčšine určitě ano. Jo. Já třeba jak mám jakoby vybalancovaný jídelníček v tom, že když mám třeba chuť na nějaký muffin, tak prostě tam asi to úplně nebude nadupaný bílkovinama, ale snažím se to právě doplnit třeba tím řeckým jogurtem, že si k tomu dám anebo tvaroh, že jo. Ty taky, když máš cupcake, tak na to dáš třeba ještě řecký jogurt. Áno, proto takisto lievance, do lievancov šupnem ten proteín a prostě vím, že to už těch 30 gramů bílkovín se tam najde v tom jedle. Jo. Budeme poslední cvik. Ano, poslední, a to teda štvrtý bude hyperextenzia znamenaná na zadok. Prostě radšej nižšie ako vyššie. Jednoducho pod kyčli, to je kyčel po česky, čo? Ano, ano, kyčel. Tak pod pánvou, hej, pod kyčlou. Takže aby to pod kostiami určite, hej? Aby si to nemala cez kosti. Jo. Aby sa tam vedela do tej plnej flexie dať v tých bedrách. Takže vždycky kyčle nad tím. Áno, potom taký malinký typ je, že pety musia byť dovnútra a špičky budú malinko dovonka. Vidno proste pri dievčatách, hlavne na Instagrame, že ten chrbát majú úplne zhrbený. Takhle. Áno. Takže tá chrbtica môže byť úplne proste normálne rovno, neutrálne, není prehnutá, neťaháme to bedrami, ale zadok ako jej podsaďujeme pod seba ako pri hip thrustoch. Poď zadok pod seba, ako pri hip thrustoch, hore si vydýchneš, zatiahneš a už skúsi sa ako keby ešte vyššie iba chrbtom. Toto už nerobíme, to už zbytočne pracuje už ten spodný chrbát, ktorý momentálne zapájať nechceme. Iba zadok a potom pri negatívnej fáze stále zadok neuvoľňuješ, stále ideš ten zadok pekne dole. Takže vlastně by to mělo vypadat takhle. Nádych, si to vydýchneš, zadok pracuje a pomaličky dole. No super. Je strašne zhrbený, aj tak tej hornej pozícii tie bedra stále pracujú. Takže spíš takhle. Áno. Nejdeme na rozsah pohybu. Protože někdo má úplně natažený, někdo skrčený. Ako toto osobne je to podľa preferencií. Je fajn sa sústrediť na to, že tlačíme tie predné stehna do tej podložky. To je fajn sa určite sústrediť, ale už toto je podľa preferencií prevažne. Máme teda 2 pracovné série, nejakých 10 až 12 opakovaní. Maximálne drop sety, keďže sú super sety a drop sety sú určite fajn na ušetrenie času a podobne, alebo na spestrenie tréningu, ale ako za bežných okolností si do série nedávam, maximálne keby poslednú sériu proste pri hyperextenzii, kým sme sa stali zaujímavejšie. Takže drop série jakoby nezařezeš? Není to potrebné, ale maximálne, keď si chcem ten tréning trošku obzvláštniť, aby bol pre mňa zaujímavejšie, aby ma trošku viac zbavil, takže iba kvôli tomu. Tak jo, takže tohle by byl celý náš trénink. Já strašně moc děkuju Vicky, že si takhle připravila pro mě trénink. Bylo to hrozně super. Mě strašně baví Vicky tréninky, protože ona tam má pár cviků, je to intenzivní, rychlý, je to fakt jako na pracovní série a fakt mi tvoje jako tréninky vyhovují a hlavně mi to dává jako smysl a hlavu a patu. Takže... Že prostě nie si v tom gyme 3 hodiny. Jo, nemáš tam 10 cviků. Ano. Neřekneš si u prvního cviku, ty brďo, ještě mi čeká tady to a tady to, ale je to fakt jako odsejpá to a je to fakt jako super. A zase nie je to zadok za 40 minút, že lietaš potom fitko a nevieš čo, skôr máš prestávku, sústredíš na tú danú sériu. Samozrejme, ja keby nemám problém s krížami, tak ten tréning o mnoho náročnejší pre mňa. A nie sú vôbec jednoduché tréningy nemôžu byť, ale naopak je to proste
chodíš každý deň v podstate do fitka, tak nemôžeš byť 3 hodiny vo fitku a úplně se zničíš, že na druhý den se nepostavíš. A poslední věc, co bych tady ještě chtěla rozebrat, tak často jako se mě třeba i někdo ptá, jako jestli je dobrý měnit ty cviky, nebo pak, že jako je to furt vlastně to stejný, jo, že se jede třeba jak na trénink zadku, tak i zad, furt ty stejný cviky. Takže jak to vlastně jako s tím je? No ja sa toto presne s touto otázkou každý deň pomaly stretávam pri mojich klientkách, že proste sa ma pýtajú, že kedy sa už konečne zmení tréninkový plán a proste po 2 mesiacoch cvičenia, čo nikdy ako necvičili predtým. Takže jenom pro mě, že ti přerušuju, jak dlouho je ideální mít jako ten tréninkový plán? Tak asi neexistuje jednoznačná odpoveď. Každý má proste iné ciele, každý má iné priority. Sú dôvody, kvôli ktorým môžeš aj po 3 týždňoch zmeniť tréningový plán. Proste keď ti nevyhovuje, ja som raz mala tréning v tréningovom pláne taký, čo bol proste konstantne navracanie z toho tréningu. Neviem čím, proste tie cviky som vždy robievala, ale tým spojením dohromady tak bolo proste, nebolo že náročné, bolo proste navracanie ten tréning. Vždy mi bolo proste strašne zle z toho tréningu. To je dôvod. Potom, že ti ten cvik proste nevyhovuje, necítiš sa, nie každý je typ na, aby robil drepy, nie každý prostě každému všetko vyhovuje. A tady bych chtěla doplnit to, že třeba na Instagramu často vidím, že holky mají na hip thrustu 150, 170 a je to jejich pracovní série. Tohleto je pro mě třeba jako jasně, asi bych se tam dopracovala, ale vůbec jako to není moje za první priorita. Já tady mám 60 a jako jsem ráda, že jsem ráda, takže určitě jako zas nedělejte všechno, co vidíte na Instagramu. Ano, jo, to že je určitě jako... má to svoje dôvody, treba progresívne zaťažovať, treba sa posúvať niekde v tom tréningu, ale neznamená to, že za 2 mesiace musíš mať 150 kg na hip thruste. A kedy teda meniť, no, aby som odpovedala na otázku z veci. Tak ako meniť? Tak meniť tréningový plán, keď nevieš progresívne zaťažovať ten sval, teda nevieš pomaličky zdvíhať váhu alebo opakovania v tom tréningu. Potom zdvíhať, keď proste ti to meniť, keď ti to nevyhovuje. Potom zmeniť, keď ťa to nebaví. Lebo chceš chodiť do fitka aj preto, aby ťa to bavilo. Takže keď budeš chodiť s tým, že preboha za tento tréning a neznášam ho, tak ho proste zmeň. Daj si tam niečo, čo ťa bude baviť, nauč sa niečo nové, si tu v tom fitku, aby sa niečo nové naučil. Takže toto sú dôvody a inak možno raz za pol roka, raz za rok Není zmeniť. asi jednoznačná odpověď, že jo, ale prostě chceme říct to, že jako měnit cviky po týdnu, když chce člověk progresovat, tak je jako blbost. Ano, určitě to nevedie prostě nějakým výsledkom. Přesně tak, takže když vidíte u někoho furt ty stejný cviky, třeba 3 měsíce, tak je to úplně OK a pokud vás to takhle zbaví, tak hlavně, abyste to dělali, že vás to baví. A pokud vidíte, nevím, třeba u nějaký svý oblíbený influencerky nějaký tréninkový plán a vy ho vyzkoušíte a nevyhovuje vám, tak ho nemusíte jezdit. Takže hlavně, aby jako... Svět sa nezrúti, keď to zmeníš. Přesně tak, jako někdo má rád pilates, někdo fitness, někdo jogu, někdo bowling. Takže... Já nevím. Minigolf. Minigolf, ano. Alebo takéto leštenie tej Ano, ale třeba to někoho baví a naplňuje. Jak se to jmenuje? Garling, ano. To mám, jakoby, když přijdu, teď to cítím i, že když přijdu do nového fitka, kde jakoby to procítím ten cvik jinak, takže zítra jako mě to trošku bude tahat. Že možno že jakoby je to trošku postavený. Tie stroje môžu byť inakšie trošku, vieš, že nie si na to zvyknutá presne. A to sú také, možno ešte také, mám pocit, že už by to malo vybreté byť dávno, nejaké také tie staré názory, takisto keď sa nespotíš, tak nie je kvalitný trénink, keď nemáš solicu, nie je kvalitný trénink, keď... To je taký ten no pain, no gain, že jo, nebo takového. Že sú také nejaké staré zajeté mýty, áno, ktoré určite neplatia. To, že sa spodíš, neznamená, že pálíš tuk. Ani to, že svaly budú rásť. Ani jedno, ani druhé. Takže pokud se u tréninku nepotíte, tak to neznamená, že jste nevodili kvalitní trénink. Iba teplo, no. Ano. Zkuste saunu. Jenom Vicky, děkuji, že tady takhle za mnou do videa přišla. Já jsem přišla. Ona přišla za mnou, musím mojem gyme, ale pohodě. A já děkuji, že jsi přišla do mého gymu. Ale ano, ona přišla z Jihlavy za mnou. Ano, ale takže jsme prostě tady takhle natočili takovýhle video. Já strašně moc doufám, že se vám líbilo. A pokud třeba by vás takovýhle koncept videí bavil, tak mi určitě dejte vědět a můžeme třeba vymyslet něco příště dál. A ak vás budú baviť takto videa s nami, tak určite nezabudnite pozrieť aj na mojom YouTube, ano, kde máme viac jedla ako tréningu. Tam je hodně jídla a hodně cukru. Áno, a proste deň s nami, takže tam bude mať nás obidve. A môžeme niečo iné vymyslieť, ak vás bude niečo zaujímať. Tak jo, tak se mějte krásně. Bye!